počkej teraz. Tak aj oslani nám už dobehli k základni, už sú vo vode a už spájame a vyzerá to zatiaľ veľmi dobre. Myslím, že zatiaľ je to všetko v poriadku, už je to len o tom, ako streknú obidvaja prúdary, ale časy sú to veľmi pekné. Veľmi pekne, je tam radosť, čiže tento pokus...